Dobrý deň priatelia, moje meno je Katarína Zacharová a ja som autorka a líderka organizácie Real Women. A už tretí rok pre vás pripravujem aj spolu s našim tímom nádherné podujatie, transformačné podujatie, ktoré sa volá Real Women Forum. Tentokrát v apríli, 5. 6. apríla bude tretí ročník Real Women Fora 2014 a pripravili sme si pre vás naozaj krásnu tému – autentický leadership ženy. A ja mám na starosti v tomto tíme ho viesť naozaj, aby sme pre vás vytvorili event, ktorý vám zmení život. Na 3. ročníku Real Women Fora 2014 okrem toho, že otvoríme tému autentický leadership ženy, budeme oslavovať aj 5. výročie Real Women. 5. apríla, to bude 5 rokov, odkedy vznikla prvá myšlienka Real Women. Real Women je pre mňa rodina, Real Women je pre mňa spôsob, ako meniť a transformovať tento svet, ako naplňať to, čo je môjim poslaním a verím, že aj poslaním ostatných ľudí, ktorí sú v našom tíme a naozaj žiť to, kto sme a za čím si stojíme. Autentická líderka je žena, ktorá žije život v integrite so svojimi hodnotami, so svojimi talentami a so svojimi snami. A toto všetko využíva na to, aby v živote vytvorila pridanú hodnotu. Aby tým, kto je ona a tým, čo žije, mala pozitívny dosah na ostatných. Takže leadership je o tom byť inšpiráciou iným ľudí tým, že žijete to, kto ste. A aj mať zodpovednosť za svoj život v svojich rukách a jednoducho robiť veci, ktoré vás bavia a v ktoré veríte a ktoré vám dávajú zmysel. O tomto je autentický leadership ženy a o tomto budeme hovoriť aj na Real Women Fore 2014. Je to leadership, ktorý vychádza zo srdca, kde žena načúva intuícii a kde všetko robí s láskou. A vďaka tomu má naozaj pozitívny vplyv na ľudí okolo nej a tak celkovo aj na náš svet.